No Pálko, si ready? No ja som, Branči, môžeme? Je všetko vidieť dobre osvetlené? Áno, v pozadí máš hory. Fóry odpadnú, ti hovorím. Tomu ver. Dobre, poď ma, prirodzená fotka, no, hej. Dobre, môžeš, môžeš. Ešte drž chvíľku. Dobre, fotím. Cvak. Dobre, dobre, dobre. OK. Počúvaj. Čo? To bude povedať troška trápne, ne? Taký napnutý. Ja som bol také napnutý, som bol úplne normálny, nechápem, normálne som sedel, ja som sa vôbec ani nenapínal, ne? Pozri, no. Nechápem, však úplne normálna fotka, však sedím za volantom. Fakt? Poľa, to je také dosť neprirodzené, no ne? Toto je neprirodzené, ty. Koľko máš followerov? 12. No, tak sa nestaraj do mojich, hej, ja mám 31k. Tak ale aj tak je to plátno. Je to úplne normálne, prirodzené, je to, je to normálne, sa ti nepačí. No? Ide. Šťastný nový rok, priatelia, prajeme s rodinkou našou. Ja som tiež zabudol dať fotku za silvestrovským popisom. No nič, idem spraviť teda. Prskavky. Prskavky. Super. Postnúť. Guli. Marečku? Myslíš, že tento popis môžem dať na silvestrovskú fotku? Ty sa zbláznil, koľko máš riadkov? 24. Silvestrovský popis musí mať minimálne 25 riadkov. Ty chceš, aby ťa odfollowli followery? Nechcem. Však rozmýšľaj trošku, ne? Dobre. Kde máš PS aj do nabudúceho roka? To tam musíš všetko napísať. Šťastný na fotke, si, no ako tak. Ukáž. No a na konci? Čo má byť na konci? 3 bodky? Nie, pur felicite. To prdele. Ježišak, to ešte zmeň. Pridám radšej ešte 5 riadkov, nech je tam aspoň 30. Dobre. Môže okay. Byť, myslím, že to môže mať tých 3000 lajkov, to môže hitnúť. Dobre, postujem. Dobre, zmizni, hrám. Dobre. Láska, ale ten make-up si mohla dať lepšie, followery to uvidia. Prestaň mi furt sa hrabať v tých vlasov. Pekná som. A tým tiež nevypráva, tak ale followery uvidia, že nejsme šťastní, musíme hýriť šťastným, budú lajky, ne? Dobre, veď, ale nemusí sa furt toto dobre, pýtať, dobre, Arturko, make-up mám dobrý. Arturko, mobil daj, ideme na to. Sme šťastní, hej, sme šťastní, usmívame sa, nech followery vidia, hej. No ale sa neviem, tak povedz nejaký vtip, nech sa zasmejem. No. Ste super párik. OK, ukáž, ukáž. No. Ježiš, ty jak sa smeješ? Ja, ja to vidím, že to je fejkové. Ty si fejkový, ja mám zatvorené oči. Dala by si na to like? Nikto na to nedá ja like. Ja by som dal vždy like. Nebudeme mať ani 17 000 lajkov kvôli tomu, že sa fejkovo usmievaš. Ešte raz, poď sem. Nech je tam vidieť tie domy, ne, Artur, však rozmýšľaj. Skúsi trošku viac chytiť, že sa no, milujem. Veď, áno, ty mám moc nechytať, dobre? Na fotke musím vidieť, že ťa milujem. S tým mužským hlasom mi nevyprávaj. Poďme, jak to mám rýchlo za sebou. Dobre, no však, ja som pripravený. No ty by si sa akože tiež mohol normálne tváriť. Ako, jak normálne? Môže niečo? Ja nejsem falačný. Skúste sa poštekliť navzájom. No to by mohlo dať dobrý efekt, no, že budeme sa smiať. No tak povedz kedy. Dobre. 3, 4. No, dúfam, že to bude dobre. No, ja dúfam odno. Aha, tak, tak. Z kapu sú followery. Tak toto je extrémne, to je vidieť. Srší to šťastný, no super. Super fotograf. Dobre, ale už zmizni. Aj tak ti smrdí z huby inač. Vy ste sa nerozišli? Rozišli, ale takový tento pokyn sa musel zase vidieť. Zase zmizni s tými vlasmi veďackými. Postni to, pičus. Takže čaute ľudia, veľa z vás sa ma pýta, že prečo tak pekne vyzerám, prečo mám takú peknú hebkú pleť, husté vlasy hnedé, fúzy husté. Viete, aká je odpoveď? Citrodeko. Teraz vás napadne, čo to je, tak ja vám poviem, že to je vyslovene tá najlepšia vec na svete. Teraz to možno budete porovnať s rôznymi kolagénmi, ale ktorý kolagén vám napumpuje biceps za sekundu? Shadow to Citrodeko, ďakujem vám za zásoby a pekný deň. Takže čaute ľudia, veľa vás. To naozaj takto chodí? Toto? No. Ne, vôbec. S tým som akorát tak susedovú mačku usmrtil. Pičovina. Koľko si dostal na mesiac? 50 eur. Zapadíka. Oplatí. Aj vtáky bude páčiť. Dobrú. Dobrú. Takže zdravím všetkým v roku 2021. Ja som sa rozhodol, že budem žiť zdravý životný štýl. Dneska si poviem zabehať trošku. Dáme takých ľahkých 15 až 20 kilačikov, takže majte sa. Takže zdravím všetkým. Tak. Čo pozerá sa všetko?
Počúvaj. Páči sa mi jedna kamoška. Ale chcem, aby žarila. Nedáš si som jednu fotku, prosím ťa, ak sa poskávame? Máme. Neodláha. No poď. Super. Díky, mami. Na maličko. Láska? No. Tam si ma ty zobral. Však na pole. Na pole? Čo môže byť na poli? Čo môže byť na poli? Čo? Otvor! Vezmeš si ma? Áno. Prosím, mi daj, potom. Počúvaj, my sme ani fotku nedali. Dori ti to, keby sa ani nestalo. No. Ježiši Kristi. Hej, pane, prosím vás. Ide nás odfotiť, ja požiadal som ženu o ruku, ale nemáme fotku, musíme ešte raz, narafičíme to, poďte. Jasné, jasné. Spravíme to tak, aby nikto nezistil, že to je na druhý krát, dobre? Aj, okej. Inak v tom som expert. Hej, no. To však ale, ježiš, no. Ty si takto nemaj tie vlasy. Ľudia nebudú veriť. Ach, bože. Ježiši Kriste. Takto? No, asi tak nejak. Okej. Tak počkajte. Usnul, láska, usnul, hej. Povedz si, kedy môžeme. Dobre. 3, 4. Není to fejkové? Ešte raz, ešte jednu. Ešte jednu pre istotu. Nechci sa do druhej ruky? Ne. OK. 3, 4. Ďakujeme, pani. Ďakujeme. Za maličko. Tak šťastné manželstvo. Ďakujem. Fakeové. Všetko najlepšie. No a ešte to musím dať na Facebook, lebo to tiež ako keby sa nestalo. Víš? Tomu ver. No. Ja dám na pokoj. Či? Ešte im to do piče? Nemusel by si. Kam to dám? Daj to sem do tej vody. Daj to do prčko, úplne sa na cestu až. Tak daj.